Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám ukážem opäť ďalšie novinky z e-shopu Stylevana. V júli ste sa pýtali, kedy bude ďalšie video z e-shopu Stylevana, takže vám ho opäť prinášam. Včera mi dorazil tento balík, takže poďme si ho spolu rozbaliť a ukážeme si nejaké obľúbené a nejaké nové produkty, ktoré sú na e-shope Stylevana. Pokiaľ ste tu prvýkrát a nepoznáte e-shop Stylevana, tak jedná sa o ázijský e-shop s kozmetikou a predávajú korejskú kozmetiku, japonskú a proste všetky top ázijské produkty, ktoré viete a chcete si kúpiť. No okrem toho, že majú na sklade všetko, po čom vaše srdce túži, majú aj neskutočné ceny. Takže určite sa tam bežte mrknúť a taktiež ešte stále aj tento mesiac platí môj zľavový kód, ktorý nájdete aj tu a aj dole v popise a viete ešte viac ušetriť. Na rozdiel od minulých mesiacov tentokrát vám neprinášam kit, ale prinášam nové produkty, ktoré sú veľmi obľúbené alebo mám to nejaké nové produkty. To však neznamená, že kity na Stylevane neviete stále kúpiť, stále ich tam viete kúpiť a tieto kity vám naozaj odporúčam, pretože sú za super cenu. A naozaj, pokiaľ by ste rozpočítali na jednotlivé produkty, tak zistíte, že ušetríte veľmi veľa peňazí. A mnohé aj z týchto produktov sa nachádzajú v kitoch. Takže poďme sa teraz pozrieť na tento balíček. Čiže keď si balíček rozbalím, tak je tu nálož produktov. A keď sa pozriem, je tu takmer všetko na skincare, na takú kompletnú skincare. Takže budem ich vyberať v poradí, ako sa robí skincare, ako je už u mňa zvykom. Každá dobrá skincare má začať čistením pleti alebo odličovaním pleti, pokiaľ ste nalíčená. A tento balíček obsahuje odličovací balzám od značky Heimish All Clean Balm verziu Mandarin. Pokiaľ Heimish poznáte, tak viete, že oni majú neskutočné odličovacie balzamy. A tento je vlastne ako klasický, jedine s mandarinkovou vôňou a taktiež obsahuje extrakt z mandarinky a tento dodáva ešte pleti aj rozžiarujúci efekt. No okrem toho, samozrejme, plní tú svoju hlavnú funkciu a to je tá, že veľmi rýchlo rozpúšťa všetok make-up a dokonca aj vodiodolný a odstraňuje z pleti aj nečistoty, zvyšok mazu a všetko, čo sa na pleť navrstvilo počas dňa. Čiže pokiaľ sa dennodenne líčite, tak odporúčam naozaj dvojkrokové odličovanie a prvým krokom v odličovaní je použiť balzamy, pretože tie naozaj vedia neskutočne odličiť tú pleť, nejaké čistiace mlieka, odličovacie obrúsky, neblbosti sa vôbec nechytajú, s týmto si viete odličiť pleť najlepšie. Odličovací balzam Heimish mám už na sebe vyskúšaný, je naozaj skvelý. Sice nie túto verziu, ale tú klasickú, ale je to podľa mňa jedna k jednej a tento odličovací produkt na 100% odporúčam. V balíčku sa nenachádza žiaden čistiaci produkt, čiže žiadna čistiaca pena ani čistiaci gel, ale naozaj odporúčam potom pokračovať v skincare aj druhým krokom, ktorý tu nemáme, ale myslím si, že všetci máte doma nejaký dobrý čistiaci gel alebo nejakú čistiacu penu, ktorou potom viete v druhom odličovacom kroku pokračovať. My ale prejdeme na ďalší krok a to je tonikum. A toto tonikum vám tu ukazujem asi už tretíkrát, pokiaľ si dobre pamätám. A je to tonikum od značky Haru Haru Wonder Black Rice Hyaluronic Toner The First Essence for Sensitive Skin. Takže už samotný názov hovorí, že je to tonikum a aj trošičku taká esencia. Esencia je niečo medzi tonerom a sérom, čiže je to ľahké ako tonikum, ale má viac účinných látok ako tonikum. A trošku už pripomína svojimi účinnými látkami sérum. Čiže je to taký medzikrok, ktorý sa dá použiť aj pokiaľ náhodou sa ponáhľate a nemáte čas na tonikum a sérum, tak použite napríklad esenciu. A toto je vlastne toner a esencia v jednom, oni to aspoň takto prezentujú. Je to vhodné pre citlivú pleť a obsahuje tu ryžový extrakt, taktiež kyselinu hyaluronovú a taktiež ešte aj extrakt z bambusových výhonkov. Takže je tu veľmi veľa extraktov, je to bez alkoholu a bez parfumácie, čiže je to vhodné pre citlivú pleť, ako sa píše na samotnom obale. Takže taktiež veľmi ľahké, veľmi dobré tonikum, vhodné pre všetky typy pleti a aj pre citlivú. Ďalší krok, ktorý mám ja
sama veľmi rada, je sérum, pretože séra obsahujú najviac účinných látok, aké môžete pleti dať, a pri sérach najčastejšie vidno veľmi rýchlo výsledky. A v tomto balíku sa nachádzalo sérum značky The Lab a je to Expert True Tension Serum Anti-Wrinkle for Sensitive Skin. So značkou The Lab už mám skúsenosti, mám ich jedno serum, ktorý je s obsahom kyseliny hyaluronovej, a toto je ich novinka, a okrem obsahu kyseliny hyaluronovej obsahuje aj kolagén, a všetci dobre vieme, že tieto dve látky sú skvelé v boji so starnutím, v boji s vrázkami, pretože kyselina hyaluronová dokáže udržať v pleti veľké množstvo hydratácie, čiže dokáže udržať hydratovanú, a kolagén, viete, že taký sa nachádza v pleti, ale s pribúdajúcim vekom ubúda, takže je dobré ho doplňovať aj pomocou takýchto skincare produktov. No okrem týchto dvoch hlavných účinných látok obsahuje aj extrakt kokosovej trstiny a z kaká. Po dlhej dobe sa v balíku nachádzal aj produkt na oči a mám tu produkt od značky Tiam a je to Vita A Bakuchiol Firming Eye Cream. Na to som veľmi zvedavá, pretože obsahuje vitamín, predpokladám, že vitamín A podľa názvu, a taktiež aj bakuchiol, a vitamín A, predpokladám, že tam nejaký retinoid, pozriem sa na zloženie, čiže obsahuje bakuchiol 3000 ppm a retinyl palmitát 2775 ppm, čiže máme tam retinoid, a okrem toho tam obsahuje aj nejaké olejčeky, vitamín E a kolagén a množstvo iných, čiže ja to ešte preskúmam a som to veľmi zvedavá, pretože samozrejme, že prvé vrásky sa začínajú objavať práve vlastne v tejto oblasti, čiže je dobré, pokiaľ si myslíte, že váš súčasný krém na pleť nestačí, tak je dobré ešte doplňať skincare aj očným krémom. Podľa mňa očný krém nie je úplne že must have, ale niektoré krémy nemusia vyhovovať, môžu štípať v oblasti očí, a práve očné krémy sú vlastne naformulované tak, aby v oblasti očného okulia, keď to aplikujete, neštípali, nedráždili. Čiže pokiaľ máte veľmi citlivé oči, tak odporúčam okrem bežného krému používať aj očný krém. A väčšinou očné krémy sú primárne anti-wrinkle, čiže protivráskové. A tento má veľmi dobré zloženie, takže som na ňoho veľmi, veľmi zvedavá. So značkou Tiam mám už skúsenosti, veľmi dobrá značka, odporúčam ju. Ďalej tu mám krém značky Skin 1004 Madagascar Centella Probiosica Enrich Cream. A značku Skin 1004 zbožňujem. Mám vyskúšané už 3 produktové rady a z tejto Centella Madagascar mám vyskúšané takmer všetko, dokonca aj tento krém, ale som miniatúru a musím vám ho naozaj všetkými 10 odporučiť. Je veľmi ľahučký, hydratačný, naozaj skvelý, skvelý krém, čiže som rada, že sa ku mi dostalo aj plné balenie. A teraz niečo k zloženiu. Samozrejme, ako už podľa názvu asi jasné, obsahuje Centella Asiatiku, čiže sika, ktorá je perfektná pre citlivú pleť, no okrem toho obsahuje aj probiotika a niacinamid. Takže skvelé zloženie, skvelý krém, ktorý bude vyhovať všetkým typom pleti, a dokonca aj masnej, a keďže obsahuje Centella Asiatiku, tak aj citlivej pleti. Pre mňa úplná novinka, čo som našla v balíku, je značka Nimbus N. Prvýkrát o nej počujem. A mám tu konkrétne SPF-ko, čiže som rada, že to ešte dorazilo teraz, kedy to viem vyskúšať, pretože teraz síce posledné dni bolo také nejaké počasie, ale teraz má byť opäť teplejšie, 30-ky, takže toto bude moje must have teraz najbližších pár dní. Čo ma hneď zaujalo na obale je, že vlastne je to 50+, PA4+, čiže ochrana pred UVA aj UVB, takže tu píše, že je to určené pre citlivú pleť, je to nekomedogénne, oxybenzone free, oxinoxat free a fragrance free, takže veľa free veci, čiže neobsahuje veľa vecí, ktoré tam asi mnoho ľudí nechce. Čiže na prvý pohľad sa tento krém zdá byť v pohode, samozrejme budem ho musieť vyskúšať a pravdepodobne, keď sa mi bude páčiť, tak vám to ešte dám do nejakého Reelska alebo YouTube Shorts, nejakú takú krátku recenziu, pretože SPF-ko videa som robila minule. Myslím, že pred 3 týždňami vyšlo video, takže škoda, že toto nedošlo skôr, aby som to otestovala a dala do toho videa.
Ale nevadí, SPF-ka korejské sú top a neviem, čo sa mi stalo, že by som našla nejaké SPF-ko, ktoré by bolo vyslovene, že zlé. Jedine, že by nevyhovalo môjmu typu pleti, ale nie, že by bolo vyslovene, že zlé. Takže korejské SPF-ka sú top. Ale teším sa na vyskúšanie novej značky. A posledný produkt, ktorý mám v balíku, je top produkt, ktorý, prosím vás, babi, všetky si zaobstarajte. A je to Laneige Lip Sleeping Mask X Mini Kit. A tento obsahuje dokonca 4 tieto masky. Čiže toto určite všetci poznáte, alebo ste o tom aspoň minimálne počuli. A v týchto style na unboxing videách som to ukazovala už asi 2-krát alebo 3-krát. A okrem vlastne plného 20-gramového balenia viete kúpiť na stylovanie aj miniatúry, čiže takéto malé 8-gramové balenia osobitne, ale viete kúpiť si aj takýto kit. A tento kit ja som už raz mala, čiže vyskúšala som 4 rôzne vône alebo príchute. Prvá je berry, potom grapefruit, apple mint a mint coconut a vám všetky sú úžasné. Jediné, čo pri týchto miniatúrach chýba, je tá špachtlička, pretože pri plnom balení máte tú špachtličku. A pri týchto miniatúrach tá špachtlička nie je, ale ja osobne si to nanášam proste prstom. Takže takto. A toto je naozaj vec, ktorá vie nádherne zhydratovať pery. Používate to večer pred spaním, dáte si poriadne hrubú vrstvu. Každý deň, keď to budete dodržiavať, vaše pery budú na nepoznanie. Naozaj to funguje, naozaj perfektný produkt. Toto je asi topka od Laneige. Toto je asi aj ich najvyhypovanejší produkt. A rozmýšľam, že asi som od nich ani iný neskúšala. A asi by som to mala napraviť. Ale toto, babi, každá z vás povinne. Takže balíček obsahuje 7 produktov, ktoré si viete kúpiť na stylovanie osobitne a mnoho z týchto produktov sú súčasťou aj rôznych kitov, ktoré viete nájsť na stylovanie. Samozrejme, na všetky kity a aj na všetky produkty osobitne platí môj kód. Všetky tieto produkty idem teraz vám ponahrávať aj prestrihy a už ste videli, že som aj nasvočovala, ako je to konzistenčne. Trošku mi je ľúto, že balíček trošku meškal a nevedela som tieto produkty vyskúšať predtým, než som vám to ukázala, ale tým, že je to spolupráca, mám nejaké deadliny, takže iba takýto rýchly unboxing, ale pokiaľ bude medzi nimi nejaký produkt, ktorý naozaj bude, že top stopiek, tak vám potom nakrútim nejakú rýchlu recenziu v podobe Reelska alebo YouTube Shorts. Takže takto. A dúfam, že sa video páčilo a teším sa na vás na budúce. Čaute!